Čaute, ja som Mako, vítajte na Vidadu TV a dnes budem hádať známych futbalistov. Takže dúfam, že sa vám to bude páčiť a môžeme ísť na to. Takže čau, ja som Ríšo. Čauko, čauko. Máme tu toho docela dosť, tak sa spýtam prvú otázku na úvod. Je to Slovák? Teda. Nie. Je to Čech? Nie. Dobre, spýtam sa takto. Je to niekto, kto hráva v španielskej lige? Nie. Takže pravdepodobne tu je asi francúzska liga, či? Nie. Aha, veľmi pekno vyraďovať tú metódou. Tak skúsim ešte raz. Je to anglická liga tentokrát? Nie. Trošku fail, no. Bol to Ibrahimovič? Nie, nebol. Takže Ronaldo. Áno, je to Ronaldo. No, tak akože trošku sa mi to nepodarilo, ale čo už, tak dobre. Som bol prekvapený, že si práve ním nezačal. Dobre, čaute, ja som Tommy. Vítaj. Dobre, takže máme to tu dosť, môžeme ich začať rovno. Je to niekto z anglickej ligy? Nie. Takže, ideme na istotu. A hneď by ma trafil, hneď na sekundu. Bude to niekto z francúzskej ligy? Yes. Jop, je to tak? No, je to Brazílčan? Nie. No, tak to bude asi Francúz Kylian Mbappé. Mladučky, rýchly a mrchný. Fantastický je podľa mňa, uhadol si, super. Uhadol si aj predtým? No, ešte nie, no. Jak premyšľal? Super, ďakujem veľmi pekne. Ja držím ti palce, užívaj. Aj na YouTube, nech sa ti darí. Dík. Dobre, čau, ja som Mako. Ahoj. Ja som Miriam. Je to niekto z španielskej ligy? Nie. OK. Zima. Bude to niekto z talianskej ligy? Tiež zima. Dobre. Je to Drogba? Tak dobre. Proper Čech. Okay. Je to Petr Čech, presne. Nehadí, pohode. Tak. Vidíš, nič, že prvý konečí, ktorého neuhádol, ale toto bolo celkom ťažké, lebo je to taký, povedzme, že je známy ten futbalista, ale nie je taký pre ľudí obľúbený, lebo nie je akože pre baby ani atraktívnym vzhľadom, to je prečo možno priateľ mi ho dovoluje pozerať. A pre mňa, ja ho mám veľmi rada, lebo vlastne spája dva futbalové týmy, ktoré mám veľmi, no, ktoré mám v podstate rada, ale ja mám najradšej Arsenal, čiže vlastne úplne mimo bola španielská a italianská liga. A vlastne ešte priateľ má rád Chelsea, čiže vlastne on bol brankár v obidvoch týmoch. Takže tak. A je ešte vlastne zaujímavý, pretože je to Čech, a volá sa Čech. Čiže je to také vtipné na ňom. A ešte vlastne aj v podstate on veľmi rýchlo prekonal ten úraz. Neviem, či si pamätáš, že mal taký veľmi, veľmi vážny. No, neviem, ako či sa asi o tom dočítal isto. Tak ahoj, ja som Dominika. Ahoj, ja som Mako. Opäť nám to tu trošku klesá. Máme tu už menej futbalistov. Väčšinou sa pýtam na tie ligy, čo neviem, či je dobrá taktika. Ja sa opýtam na tú ligu. No. Je to španielská liga? A nie. Tuším nie. OK. Dobre, budem vedieť. Tebe by som odhadoval aj toho Zlatana Ibrahimoviča, ale nie som si istý. Uvidíme. Možno, že to bude aj Drogba. Ten daný hráč hráva v AC Milano? Nie. Dobre, máme tu ešte Francúzsku a ty kakso Cristiano Ronaldo. No, ale on hráva v Španielsku. Nie. Talianskej. Už v talianskej. Chcem hint, povedz mi nejaké niečo k tomu bližšie. Často mení účesy. To viem, že Neymar mení často účesy. Viem, že mal jeden čas aj ružovú na hlave. Skúsim toho Neymara. Je to Neymar? Správne, je to Neymar. Yes. Tak, on je chudák s tými vlasmi strašne škaredý. Jemu sa hodí jedine, keď má krátke vlasy. To nič na nehodí. Ale vlastne poznám ho len kvôli tomu, že vlastne môj priateľ pozerá futbal a tým pádom ho musím pozerať aj ja. A jedine za každý zápas, čo pozeráme, tak v kuse hovoria jeho meno a keď sa pozerám na obrazovku, tak on sa v kuse vála po zemi.
Ja neviem, čo to je v poriadku, ale iba tak toho poznám, takže... Takže, máme tu futbalistov, opäť nám jeden ubudol a uvidíme. Máme iba Messiho, Ibrahimoviča a Suareza. Je to z španielskej ligy? No. OK. Áno. Nosie v adrese číslo 10. Áno. Takže je to Lionel Messi? Presne tak. Yes. Ďalší bod. Kvôli tomu, že s bratom sme pozerali videa a podobne, a nech si mi tak potom zapáčil, že dobre hrá, dobre vyzerá. Čiže to je taká pekná súhrn, že áno, ľúbilo sa mi to dosť. Najviac fandím. Mal som rád Real Madrid, to viem. Ale keď odišiel ten Ronaldo, tak už mi to príde také suché a není to ono. Tak som zmenil úplne. Teraz Neapol, no, taliansku ligu. Neapol. Tam je ten Stano Lobotka, tak asi aj preto. Takže ďakujem, že ste toto videjko sledovali dokonca. A ak by si chcel, tak sa môžeš pozrieť aj pravdepodobne dole popisu na môj kanál. A keď tak, kúpuj ma komerč. Ďakujem, že si dopozeral toto videjko a maj sa. Ahoj, ahoj.